Takže Alinko, my všetci si prajeme všetko dobré. Tým narodeninám 48. Veľa zdravia a šťastia. Aby si sa mal dobré, aby sme sa takto stretávali spoločne. No Alinko, a teraz nám ty volá, čo povedz. Ďakujem, že tak prosím na moju menšiu oslavu a s uharkami ďalej zajdeme. To je bolo pár slov, ktoré by som povedal. Môj prvá ti som aj. Asi výšky u mňa. Vidím, že každému chutí. A chceme, aby sme sa takto ďalej setávali. S chuťou do jedla. Áno, ty by si neprával aj každý týden, keby sa takto jedlo a pilo. Ale to nebude. A tak povedal, čo o piatke? Ja by som povedal. Aj Čechá povedz, voláčo. Aj Čechá voláčo povedz. Tak ti hovor, že ti nebudeme napovedať. No. No, nemáme voláčo, nie? Ja, my nemáme na rodinu, počkaj, nie. On je teraz. Oslávenca na načaj. On v tej jedle sa nevypráva, má pravdu. Oslávenca, Marek. More, ale ozaj toto, keď je brná, ty dígame, je dobrý tá rumba. Poď teraz ty, točiť. Tak s klobáskami, s klobáskami. Na zdravie Alinkovi. A s dobrou vodkou. Na zdravičko Alinko. Ďalej zájdeme. Na zdravičko. Prázdnym na vodka. Nakamerovala. A zblízka. Viete, to je pre nás. A takto chceme žiť. A takto chceme piť. A žiť. Veľa zdravia prajem aj tomu, kto nemá nemá, a my mu prajeme, aby takto skromno, chuťou, mala. Časí jedno života. On bude vyprávať, pokiaľ sa tým baterka nevybije. Baterka je plná, sa robí. Na zdravičko nedá. Na zdravičko. Na zdravičko. Na zdravičko. Avio, všetko najlepšie. Na zdravičko. Rádaj, krasavico! Robino! Robino! Zagratuluj svojkovi, teraz ty! Mal by. 48. narodej nám. Ty praje kto? Ty praje za veľa zdravia a aby ti to vyšlo z tú činku, no. Podobre! Podobre! To praje tebe, aby ti vyšlo z činku!